Medzi najpopulárnejšie športové podujatia, ktoré sa v Dubravke organizujú každý rok, patrí známy šachový trojkráľový Open Rapid turnaj o pohár starostu Dubravky Jána Santnera. V piatok 6. januára sa v kultúrnom centre Fontána zišla stovka šachistov z celého Slovenska. Veľká popularita, ktorú si tento turnaj získal, pritiahla tento rok šachistov z Bratislavy, Kežmarku, Ružomberka, Martina, Nitry, Levíc, Dunajskej Stredy, Cífera, Pezinka a ďalších miest či obcí. Na výborne zorganizovanom turnaji sme vo všetkých predpísaných kategóriách i kolách mohli vidieť zaujímavé súboje. Najmä laikom sa môže zdať až neuveriteľne rýchly spád v koncovkách niektorých súbojov. Ktorý ročník v poradí už ste zorganizovali a aká bola tohtoročná účasť? Dnes sa konal 13. ročník tradičného trojkráľového turnaja, ktorý sa koná v Bratislave. A tento rok je prvýkrát, čo ho organizoval mladý šachový alebo novovzniknutý šachový klub v Dubravke, šachový klub Dubravan. Takže sme veľmi radi, že sme mohli prispieť k organizácii tohto turnaja. Akým systémom sa hrá na tomto turnaji? Na tomto turnaji sa hrá švajčiarskym systémom a je to systém, ktorý umožňuje všetkým 100 účastníkom, ktorí sa na dnešnom turnaji zúčastnili, aby hrali každé kolo. Je kôl 9 a tento systém umožňuje správne vyhodnocovanie aj v rámci kategórií a umožňuje týmto hráčom hrať všetkým. Je to rapid turnaj, tak keby ste to pre laikov mohli vysvetliť, čo to znamená? Rapid turnaj znamená, že sa hrá tempom, ktoré je od 15 minút pre hráča na partiu až do 1 hodiny. To znamená, že tento turnaj hral sa 15 minút pre hráča, takže je klasifikovaný ako pre rapid šach. Koľko šachistov tu dnes bolo? Ako som už spomínal, dnes tu bolo 100 hráčov. Akým smerom sa vyvíja vlastne tento turnaj, alebo ako by ste ho aj hodnotili v porovnaní s ostatnými? Hodnotím ho veľmi kladne, totižto tento rok sa tu zišlo veľmi veľa aj vysoko kvalitných hráčov, čomu sme nesmierne samozrejme radi. A úrovňou je nielenže porovnateľný, ale aj predčí majstrovstvá Slovenskej republiky v rapid šachu, čomu sme absolútne radi. Najstarším účastníkom turnaja bol 80-ročný Ján Šúň, ktorého nasledoval o rok mladší nevidomý Ivan Novák s titulom FM FIDE Master. Najmladšími adeptami šachovej hry boli bezmála 7-ročný Juraj Šošovička a Tichomír Dunlop. Vo Fontáne predviedli svoje šachové umenie aj ďalší majstri Medzinárodnej šachovej federácie FIDE Eduard Hagara s vyšším titulom IM, čiže International Master, Milan Pacher a Michal Mesároš, takisto IM, a poprvý raz v histórii turnaja aj veľmajster kráľovskej hry, čiže GM Tomáš Likavský z Trnavy, ktorý však hrá za Doprastav Bratislava. Ako ste sa dozvedeli o tomto turnaji a čo vás motivovalo k účasti na ňom? No, dozvedel som sa z internetu. Dneska už je na internete všetko, takže to nie je žiadna náhoda. A chcel som si zahrať. Zajtra sa hrá nejaká liga, súťaž družstiev, vážne partie, dlhý limit. Tam sa hrá asi 6 hodín. 6 hodín môže trvať partia, takže to bude dlhšie, ale toto je také dobré na rozohratie. Na akých turnajoch sa najčastejšie zúčastňujete? Ja už teraz pôsobím viac ako šachový tréner, ale dá sa povedať, že som pretestoval pol sveta so šachom. Takže rôzne medzinárodné turnaje boli aj za morom, aj v Číne trebárs, hej. Ale samozrejme rád si zahrám aj tu na Slovensku. Kvalita tých turnajov stále stúpa a to je dobré, pretože šach hrá stále viac a viac mladých ľudí a to je prospešné pre spoločnosť. Takže ja som tomu rád. Koľko ste už vyhral turnajov? Dobrá otázka. Nepočítam to, ale tým nechcem povedať, že som nejaký extrémne úspešný šachista. Sú o mnoho úspešnejší. Ja sa hodnotím za takého priemerného veľmajstra. A hovorím, teraz ma viacej teší, keď moji žiaci nejaký ten turnaj vyhrajú. Čo potrebuje šachista k tomu, aby sa stal veľmajstrom?
Tak ako v každom športe alebo v každej činnosti, či už vedeckej alebo akékoľvek inej, človek sa v nejaký moment tomu musí úplne oddať. A keď tomu naozaj obetuje strašne veľa, tak potom mu to vyjde. Koľko rokov ste na tom pracovali? Ja som na tom s prestávkami pracoval asi 10 rokov. Pardon, bez prestávok 10 rokov, s prestávkami 20. Tak. Ako je v súčasnej dobe populárny šach? Klesá jeho obľúba alebo rastie? Áno, ako som už spomínal, šach je momentálne dosť populárna záležitosť. Chvala Bohu, popularita stále stúpa. Pričinil sa o to aj Slovenský šachový zväz, ktorý momentálne rozbehol projekt Šach na školách. Nechcem teraz klamať, ale myslím si, že okolo 100 základných škôl sa do toho zapojilo. A deti sa vlastne budú učiť šach na školách. A to je veľmi dobrá vec, pretože za prvé ich to odpúta od nejakých iných, možno že nie až tak ušľachtilých záujmových činností, v úvodzovkách záujmových činností, hej, aby sme si rozumeli. A druhá vec, pomáha im to do života, rozvíja to logické myslenie, takže ja to pokladám za ideálne trávenie voľného času pre mládež. Vy ste vlastne aj reprezentačným trénerom mládeže. Ako dlho už to robíte a prečo ste sa preto rozhodli? Ak sa nemýlim, je to už nejak 3. rok. Rozhodol som sa práve z týchto dôvodov. Chcel som pomôcť mládeži, aby sa mohli tomuto venovať. No a prijal som teda takúto funkciu. Som aj bývalý pedagóg a zároveň šachista, bývalý hráč. Takže myslím, že tá moja kvalifikácia sa našla v tejto funkcii. A posledná otázka, ako hodnotíte tento turnaj? Tento turnaj je krásny, či už po stránke organizačnej, alebo po stránke účasti. Turnaj bol férový, veľmi zaujímavý, nádherné partie sa odohrali a myslím, že ľudia si prišli na svoje. Na záver prišlo očakávané slávnostné vyhlásenie výsledkov a odovzdávanie cien najlepším v jednotlivých kategóriách. Vyhlasovať 3. miesto dnešného turnaja. 3. miesto získal Tomáš Likavský. Gratulujem, nech sa páči. 2. miesto na dnešnom turnaji získal Milan Pacher. Víťaz dnešného turnaja je Michal Mesároš. Som Dubravčan, bývam asi 100 metrov odtiaľto, takže napriek tomu, že hrám za klub Eška Trenčín, tak bývam od detstva, som rodený Dubravčan. Skvelé, tak o to väčšiu máme radosť všetci. Ako sa vám dnes hralo a pokoľkátýkrát už ste sa zúčastnili na tomto turnaji? Na tomto turnaji som sa zúčastnil už po nejak x krát, neviem presne povedať počet. Zdá sa mi, že v Lani som tiež vyhral buď tento alebo hodový turnaj, takže neviem presne už, ktorý sa nepamätám. Hralo sa mi dneska veľmi príjemne, dá sa povedať, mesiac som od šachu oddychoval, lebo predtým asi pol roka som intenzívnejšie hral na turnajoch v Kanade aj v Dánsku, Taliansku, takže potreboval som načerpať novú energiu. Dneska som sa, cítil veľmi dobre a som rád, že sa mi podarilo aj vyhrať tento turnaj. Skvelé, čiže ešte navyše sa vám hralo pomerne ľahko, ako hovoríte. Ako hodnotíte tento turnaj medzi slovenskými turnajmi a prípadne aj na nejakej medzinárodnej úrovni? Čo sa týka samotného turnaja, som bol sám prekvapený účasťou, že veľmi zaujímavá zostava sa tu zišla. Aj čo sa týka počtu, tuším nejakých okolo 100 ľudí tu hralo dnes.
čo je veľmi pekný počet na takýto jednodňový turnaj. A čo sa týka kvality turnaja, tak tiež to bolo veľmi zaujímavé. Boli niekoľkí medzinárodní majstri a ešte jeden veľmajster tiež, takže o tom viac ma teší, že sa mi podarilo zvíťaziť v tomto poli. Vy ste IM majster, môžete to vysvetliť, čo to znamená? IM znamená medzinárodný majster z anglického International Master. A vlastne ste vyhrali ešte nad tým veľmajstrom. Hrali ste s ním osobne? On je bývalý môj spoluhráč aj z niekoľkých klubov. Hral som s ním už aj viacero partí, aj na majstrovstvách Slovenska, v rôznych takých súťažiach. A samozrejme, výhra nad ním poteší. Aj dneska ste mali partiu? Hej, porazil som ho.